Ešte mám ten klaviatúru strašne pekne, nemám to, že som to ukázal. Ale ja telefón nemám. Jaká je tá krajina, ktorá mala, alebo ten svet? 7. vydal ústavný súd rozhodnutie o tom referende, 7.7. v stredu. A ja som bol prekvapený, že prečo Pele nerobí tlačovú konferenciu naživo po rozhodnutí ústavného súdu. Urobili také vyhlásenie, ktoré bolo nahraté predtým. Či oni predpokladali, že ústavný súd takto rozhodne, nahrali to, on to zo záznamu pustili. No Pele mi povedali, že cestuje. Počúvajte, večer už bol vo Verone a vo Verone ho nafotila nejaká slovenská rodina, ktorá nám to poslala s tým Petrom Nálikom. Chodia po meste, jak dvaja, no, vedľa seba. Potom odfotení sú, aký po meste vedľa seba. Potom stoja, počúvaj ma pred predajňou, kde sú domáce potreby z kuchyne. Môže vidlička a takto spolu stoja a takto pozerajú, si vyberajú domácnosti. No je ukážkový pár buzerantov. Ja neviem, či to mám dať do nás, neviem, to by som nedával, to by som nedával. Ešte, nie, to je tu už v nejakom priestore, niekto to možno použije, ja to ale nebudem dávať. Keď takto dať von, ale tak, aby to nešlo akože vás, že to sa neurobí ani takto, určite nie. Lebo si myslí, že, no, ja som povedal, povedzte Petrovi Pellegrinimu, že je naivný kokot, ak si myslí, jeho akože žiadala, že by to bolo citlivo urobené, že to je guvernér Národnej banky a podobné veci, a každého dosiahli celý, ale neviem,